Harley-Davidson defined the motorcycle. It has always been your relentless spirit for adventure that's pushed us to take you further. I am the Pan America, forever exploring. I am Harley-Davidson. Čaute motoráďaci, pozdravujeme vás z Ralska, z Českej republiky pod hradom Bezdej, kde sme tieto dva dni mali jedinečnú príležitosť testovať najnovšie adventure bajky z dielne Harley Davidson. Takže Peťo vám najprv porozpráva o tom, aká táto motorka je na ceste a ja sa potom pozriem bližšie na to, aká je v teréne. Takže Harley Davidson Pan America 1250, buď v základnej verzii, alebo v verzii Special, čo je konkrétne táto, tá sa veľmi zreteľne dá odlíšiť rámami alebo napríklad takým predným mini reflektorom, ktorý funguje ako na zákrutové svietenie, ale inak určite ste si už stihli všimnúť, že pre Harley je to vôbec prvý model v segmente adventure alebo cestovných endur a naozaj to nepodcenili v žiadnom zmysle. Je tam veľa vecí, ktoré sú pre Harley prvé a dokonca priniesli aj takú vec, ktorá je prvá vo svete celom motocyklovom a to si povieme neskôr, ale všimnite si. Dizajnová kývka, čo sme na Harley nikdy predtým nevideli, lebo robili iba čisto funkčné. Ďalej, samozrejme, reťazový pohon, to sme tiež na Harley nikdy nezažili. A kompletne všetky tieto diely, ktoré sú tu, ja by som si tipol, že asi ani jeden sme na žiadnom čopri harlejackom predtým nevideli. Máme tu parádny tlmič riadenia Ohlins, ktorý odvádza svoju prácu veľmi dobre. Veľmi dobré ovládače, musím pochváliť. A jedna z najlepších vecí vôbec na tejto motorke, okrem motora, je programovateľná prístrojovka TFT-čková, dotyková, naozaj intuitívna. Harley v tomto nastavil trend už dávno a v ňom stále pokračuje aj to veľmi dobre. Z tejto strany, z ktorej vidíte motorku, je ten motor naozaj, vidíte, že on aj dizajn dotiahnutý tak, že tam nie je niečo, čo by bolo funkčné, ale naozaj to má aj nejaký svoj estetický vzhľad, plánovaný a cielený, hej, čiže všetko je tam naozaj pekné. Z druhej, tam už zachovali aj také typické harlejacké veci, ako tie indučky je tam vidieť a podobne. A takisto napríklad aj bočák sa zaaretuje pri tom, pri zaťažení a podobne a funguje trošku tak, ak nie ste na to zvyknutí, na tie harlejacké bočáky, tak budete si musieť na to trošku zvykať. Ale budem radšej hovoriť o tom, ako sa na tejto motorke jazdí, ja poviem o ceste a ja vám potom poviem viac o teréne. Málo kedy sa nám stáva, že ideme na predstavenie nejakej motorky, ktorá nikdy predtým nemala žiadneho predchodcu alebo ktorá nikdy v tom segmente nefungovala. A museli sme si to aj načítať celé, aj sa tej motorke dostať pod kožu, rozprávali sme s vývojármi a tak ďalej. A musím povedať, harlejaci sami nám hovorili, vývojári, že pracovali na tom, aby 50% bol tento model smerovaný na cestu a ďalších 50% do terénu. Ja som si najprv myslel, bude 80:20 alebo 90:10, lebo však hamburgeroví Američania sa tam vozia po rovných cestách a tak, ale nie. Avia o tom porozpráva, Avia je z nej veľmi prekvapený a ja naopak som prekvapený aj z tej cesty. Ten motor má 150 koní, nedokázali sme ich využiť všetky, pretože sme jazdili po utiahnutejších cestách, ale verím tomu, že dokáže na diaľnici, ak by ste boli naložení dvaja a tak ďalej, dokážeš sa dostať už na tú jeho hranicu. Ak si zoberieme, že Harley nemal z čoho čerpať, to je úplne nový motor, Harley nemal z čoho čerpať nejaké svoje predošlé skúsenosti, takže veľa museli ten motor prispôsobovať tomuto modelu a dokázali z neho dostať tých 150 koní a tá motorka naozaj sa správa tak, ako sme v tomto segmente zvyknutí. Sú samozrejme aj výkonnejšie cestovné endura a podobne, ale stále tuto si zachováva taký svoj kruťakový charakter, taký, ako by som to nazval, taký americko-kruťakový, pohodlný, kultivovaný charakter. Hej, nie je to niečo veľmi divoké, ako sme napríklad zvyknutí z nejakých športovejších konkurentov.
Verzia Special má na rozdiel od základnej aj semiaktívny podvozok a k tomuto semiaktívnemu podvozku sa dá dokúpiť parádna funkcia, ktorá vôbec prvýkrát v motocyklovom svete, a to je znižovanie podvozku pri zastavení. Naozaj tá motorka, keď zastaví, ten podvozok sa dokáže o viac ako 5 cm znížiť. Je to cítiť, ukazuje to aj na prístrojovke. My sme tu síce všetci vysokí, ale napriek tomu mali sme tie sedlá aj v nižších polohách a všetci sme tú funkciu využívali a pochvaľovali sme si ju. Viem si predstaviť, že baby alebo nejakí menší jazdci túto funkciu dokážu naozaj oceniť a Harleyu klobúk dole pred tým. Ak sa mám dostať nejakým nevýhodám tejto motorky, tak je to určite chýbajúci quick shifter. Popri tej plnej elektronike a super prispôsobiteľnej prístrojovke, ten quick shifter tu dnes chýba, pretože ak si to vezmeme, tak každý model v segmente ho dnes má, ale počuli sme nejaké také šepoty, že Harley na ňom pracuje a určite ho sem bude musieť dať. A počuli sme aj to dokonca, že by mal aj retrofit sedieť, takže aj na tieto prvé modely by mal fungovať. To je určite jedna vec. A druhá taká, to možno nevadí každému, ale tá nová prístrojovka, na rozdiel od toho, aké super prístrojovky mal Harley predtým, tak na tejto použil veľmi maličké písmenka. My sme si to merali ráno v kempe a niektoré údaje tam majú 3 mm na výšku a to je naozaj málo na to, že jazdec sedí tak ďaleko celkom od tej prístrojovky a ešte keď sa do toho oprie slnko a nebude aj trošku špinavá, tak to by som naozaj považoval za nevýhodu. Ale to je tiež ľahko odstrániteľné. Ja sa stavím, že už pri nejakom facelifte to bude vychytané, ale inak naozaj na tejto motorke nevidím dokopy nič. Stupačky sú super zubaté, dajú sa z nich vybrať tie gumy bez náradia, bez všetkého. A veľmi pohodlná je tá motorka, tak parádne sa na nej sedí. Málo takýchto modelov v tejto triede je dnes, musím povedať naozaj, že bude to robené na malých Talianov alebo veľkých Nemcov. Ja som čakal, že toto bude na 2,5 metrových černochov, čo hrajú NBA, ale je to veľmi, veľmi, riadidla sú pekne vysoko, nohy sú uvoľnené a perfektne sa jazdí na Panamerike. Naozaj nedokázal by som na tej geometrii posedu nič, absolútne nič zmeniť. Tak priatelia, nová Panamerika, je to motorka, ktorú by sme od tohto výrobcu nečakali, ale za to sme sa na ňu hodne tešili. Ja chcem povedať, že je to motorka, ktorú si treba prísť pozrieť a ošahať a vidieť ju na vlastné oči. Čo sa týka toho dizajnu, ja veľmi oceňujem, že Harley išiel úplne že svojou cestou a že v tomto smere nekopíroval absolútne nič a že ten dizajnový rukopis Harleya na tej motorke absolútne je. Na mieste sa mi oveľa viac páčila, ako tomu bolo, keď som videl nejaké prvé fotky a tak ďalej. Napríklad aj táto farebná kombinácia podľa mňa vynikajúca. Potom tie ostatné farby sú skôr také čierne a tmavé a tam tá motorka zas až tak dobre nevynikne, ale zas každý si vyberie, čo sa mu páči. Teraz už prejdem ale k tomu offroadovaniu. Viete, že ja som v tomto smere posadnutý a že mám naozaj rád cestovné endura. Osobne som si myslel, že Harley postaví motorku, ktorá do tohto segmentu nejakým spôsobom príde, zapadne tam a bude tam tak, nechcem to povedať, že do počtu, ale bude tam tak, že budú môcť povedať, že OK, aj my máme adventure motorku. Musím ale povedať, že ma veľmi prekvapila, čo sa týka toho terénu. Tvrdili, že to bude 50-50, tiež som tomu moc neveril, aj keď všetky tie zábery z tých press materiálov, čo tam jazdili, niekde v Amerike a po tých dunách, po tých pieskových kopcoch, tak to tak vyzeralo, ale jedna vec je marketing a druhá vec je reálne, ako tá motorka je a ako funguje. No a ja som kde pristupoval, že teda ideme vyskúšať toto cestovné enduro v tomto teréne. Chcem povedať, že ten dnešný deň a tie trate, ktoré tu pre nás pripravili, boli úplne že famózne, bolo tam všetko, my sme si dokonca zajazdili na piesku, zaskakali sme si na motokrosovej trati, mali sme kopu šotolinových ciest, mali sme tam vypalovák ako z Dakaru, kde som mal väčšiu maximálku, hádam, ako sme mali deň predtým na ceste. Neskutočne, čo sme si všetko mohli vyskúšať, za to klobúk dole aj organizátorom tohto eventu, pretože vám naozaj môžem o offroade a tejto motorke povedať dosť. Vynikajúco postavená ergonomicky, povedal by som, že z tých motoriek, čo majú 19-17, to klasické usporiadanie kolies, možno aj jedna z najlepších, bez nejakých veľkých zmien som sa na tej motorke postavil do stupačiek a hneď to všetko fungovalo. Dobre trafený rázvor, sklon vidlice, všetko ako celok. Je až neuveriteľné, že Harley vlastne postavil úplne prvú motorku, nemal žiadneho predchodcu a vlastne nemal ani skúsenosti s týmto segmentom a hneď sa mu to takto vynikajúco podarilo. V tom teréne, v piesku som bol hneď doma. Ďalšia vecička, ktorú ja oceňujem, sú tie elektronické systémy.
ktoré sú dobré na záchranu alebo taký nejaký záchranný pás pre jazdcov, ktoré možno nie až tak vedia v tom teréne jazdiť, ale ja preferujem vypnuté čo najviac a tu je to veľmi dobre urobené, veľmi rýchle prepnutie do toho režimu offroad alebo enduro a dlhým stlačením jedného tlačítka idem do toho režimu enduro plus a hneď mám trakčnú vypnutú a ABS-ko vypnuté na zadnom kolese. To je všetko, čo ja potrebujem. Je to veľmi rýchle, veľmi jednoduché a hneď je nič nebráni plnohodnotnej offroadovej zábave. Možno tá motorka vyslovene, že na to nevyzerá, ale fakt v tom teréne fungovala dnes parádne. Tieto padacie rámy si myslím, že hodne tomu pomôžu. Je to robustné, je to dobré. Čo sa týka tej svetlej výšky, nie je úplne najväčšia, takisto tie zdvihy máme okolo 190, čo zasa poviem, že je štandard v tomto segmente. Tu by som sa trošku bál ochrany alebo nejakého ubliženia tomuto. Asi je to chladič oleja vpredu. Je proste dosť nízko a aj dnes na tých kamenistých cestách, ak by tam nejaký ten kameň odletel, tak by to mohlo trošku prekážať. Výfuk je celý úplne dole, čo pomáha vynikajúce tej centralizácii hmotnosti. Je to fajn, ale takisto je tu nechránený. A rovnako túto z hlavného stojana trčí takáto trubka. Na druhej strane táto trubka môže ochrániť ten katalizátor, ktorý je nad tým. Takže určite sú v segmente offroadovejšie motorky, ktoré majú aj väčšie zdvihy a majú aj tu 21 vpredu, 18 vzadu. Určite sú tam, ale inak by som povedal, že Harley s Pan Amerikou dokáže prejsť v teréne absolútne všetko. To isté, čo Afrika, čo KTM má, dokáže to proste dať. Čo sa týka toho podvozku, my sme jazdili len S-ko, neviem vám povedať nič, alebo teda tú verziu Special, neviem vám povedať nič o tej základnej verzii, ale ten podvozok dnes v teréne, vlastne má tam ten režim, máte tam dva režimy do terénu toho podvozku, kedy má mäkší nástup a potom tvrdší, v prípade väčších nerovností, tvrdšie utlmenie na konci. Fungoval úplne vynikajúco, čo sa týka všetkých tých šotolín, pieskových ciest, všetkého možného. Nikde som ho nedostal nejako na dorazy a podobne. Výnimkou bola tá motocrossová trať, kde som si to neskutočne užíval tam, a tam boli vyslovene skoky a tam som akože klepol na doraz, či predkom, či zadkom, ale tie je nám všetkým jasné, že adventure motorky nie sú jednoducho na tie motocrossové trate stavané, takže by som to nespomínal ako nevýhodu. Takže rovnako aj podvozok, elektronika, všetko to sedí. Naozaj to je postavené 50 na 50, hovorím to s plnou vážnosťou a s rovnakou s plnou vážnosťou hovorím, že Harley postavil motorku, ktorá nie je teda do počtu, ale všetkým konkurentom môže narobiť vlastne vrásky na čele. Ak je vyslovene offroadovo zameraný človek, ktorý chce cestovné enduro, tak asi pôjde inou cestou, ktorú som už naznačil. Ale všetci tí ostatní, ktorí chcú mať 50 na 50 motorku a chcú mať tú 19, 17, tak si dovolím povedať, že Harley je možno jeden z najlepších momentálne z týchto a to vrátanie tej funkcie toho znižovania zadku, mne to nejako netreba. Ja som si to sedlo aj tak dvihol do vyššej polohy hneď a vedel by som si ho predstaviť mať dokonca ešte aj vyššie, pretože som vysoký a to znižovanie, vždycky keď som zastavil, tak som mal nohu proste úplne brutálne, obidve nohy na zemi, až veľmi nízko som sa cítil jak na nejakom lowrideri. Ale musím povedať, že aj keď robím tie enduro školy, alebo keď sa stretávam s ľuďmi, veľa, 90% ľudí rieši. Ja som nízky, ja nedotiahnem, ja by som chcel tú a tú motorku, to cestovné enduro, ale mám jednoducho s týmto problém. Ale toto Harley vynikajúco vymyslel a je super, že nerozmýšľali len ako umiestniť svoju motorku do toho adventure segmentu, ale rozmýšľali aj nad tým, čo priniesť naviac. Priniesli vlastný osobitý dizajn, vlastný nový motor, ktorý je vynikajúco naladený, takisto silný spodok a aj ten točivý športový vrch sa tam nájde. Takže je to veľmi dobre namiešaný taký megamix, kde nájdeme úplne všetko. Ako som spomínal, možno nájdeme jedného konkurenta lepšieho v tom, iného konkurenta lepšieho v onom, ale Harley má veľmi dobrý a veľmi dobre zabalený celok a z offroadového pohľadu nech si tvrdí, kto chce, čo chce, tak táto motorka je naozaj enduro a naozaj v tom teréne si ten jazdec na nej dokáže perfektne užiť a tú jazdu a perfektne si zajazdiť. Týmto by som sa chcel samozrejme poďakovať celému tomuto tímu, že sme vlastne dostali pozvanie sem a že sme si mohli medzi prvými vlastne v strednej Európe vôbec vyskúšať túto motorku. Boli to vynikajúce 2 dni.
A napriek tomu počasiu, ktoré bolo povedzme, že aprílové, ale príjemne spestrilo vlastne ten adventure dojem z celého tohto eventu. Takže ďakujem Harleyu za túto jedinečnú príležitosť a dva skvelé dni, ktoré sme v Čechách strávili. Ani sa mi moc nechce na tú dlhú cestu až do Košic domov, ale zároveň sa teším, že som vám mohol priniesť, alebo že sme vám mohli priniesť informácie o tejto horúcej novinke. A ako vždy ďakujem vám, že sledujete naše videá, že sledujete Motorride.sk. No a vidíme sa na cestách a pri ďalších videách. Tak sa majte pekne. Pozdravia z Avia z Čech. Čaute.